Dňa 6. septembra sa za prítomnosti partnerov z poľskej obce Ujsovi konalo slávnostné otvorenie oddychového bodu Novoď. Po oficiálnom otvorení programu starostom obce Dušanom Jendrašíkom boli priestory oddychového bodu vysvetené miestnym farárom. Nasledovalo folklórne vystúpenie detí z ľudovej goralskej skupiny Novoťanček z Novote a prehliadka priestorov oddychového bodu účastníkmi otvorenia. Nachádzame sa na hraničnom prechode medzi obcami Novoď a Ujsoli. Tento hraničný prechod je špecifický aj tým, že sa tu práve nachádza beskidská turistická trasa, ktorou prechádza množstvo cyklistov a turistov. A práve preto sa obec Novoď za pomoci poľsko-slovenských Interreg projektov rozhodla zmodernizovať práve budovu tejto bývalej colnice a vybudoval tu práve oddychový bod. Takto sa tento projekt aj nazýva a takto sa bude nazývať práve aj táto budova, čiže oddychový bod Novoď. A v tomto oddychovom bode môžu cyklisti, turisti alebo aj bežkári nájsť také miesto na oddych, miesto na prenocovanie, ak by potrebovali, miesto na nabitie elektrobicykla, na opravu bicyklov alebo lyží. A v podstate si tu môžu urobiť piknik, pretože máme k dispozícii aj ohnisko, máme k dispozícii stojany na bicykle, máme k dispozícii útulňu, kde sú vlastne postele, ktoré môžu využiť so svojimi spacákmi. Pri tejto príležitosti sa konal aj seminár, ktorého nosnými témami boli informácie, ako sa správne pripraviť na turistiku, turistika s deťmi, prežitie v prírode, príprava stravy, bivakovanie či základy prvej pomoci na turistike. Súčasťou seminára bol aj spoločný piknik, pri ktorom účastníci seminára využili vnútorné aj vonkajšie sedenie či pripravené otvorené ohnisko. Vďaka peniazom, ktoré sa teda podarilo vďaka Európskej únii na tento projekt získať, sme naozaj túto, dá sa povedať, už chatrajúcu budovu dali do úplne nového šatu. Od strechy, obloženia, interiéru, podlách, stien, elektroinštalácie a vonkajšieho okolia, čo sa týka chodníkov a ostatných plôch, ktoré k tomuto prislúchajú. Za mňa ako starostu môžem povedať, že naozaj v dnešnej dobe nie je veľa financií na podobné projekty z vlastných zdrojov, preto vítame všetky peniaze a všetky zdroje, ktoré sa podarí získať zo zdrojov mimorozpočtových a vieme týmto zveľaďovať obecné budovy a ešte keď je k tomu tá pridaná hodnota, že to vie slúžiť širokej verejnosti, turistom od nás, Poľska, domácim alebo zahraničným. Stretnutia sa zúčastnili aj partneri z poľskej obce Ujsovi, ktorí vyzdvihli prínos projektu, ako i dlhoročnú spoluprácu s obcou Novoď. Spolupráca polsko-slovácka medzi gminami Ujsovi i Novoď rozvíja sa už od 20 lat. Dzisiaj podsumowujemy kolejne wspólne przedsięwzięcie. Zrealizowaliśmy już wiele wspólnych projektów, które zaowocowały i integracją społeczną, integracją polsko-słowacką, tym, że mogliśmy się lepiej poznać i ta nasza przyjaźń, ta nasza współpraca rozwija się dalej. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj wziąć udział w tym naszym spotkaniu, bo jak widać powstała infrastruktura, będzie służyć nie tylko turystom słowackim, ale również turystom polskim. Jesteśmy w miejscu, gdzie przebiega bardzo popularny szlak na Krawców Wierch, bardzo oblegany, bardzo dużo turystów tutaj tędy podróżuje. Również turystyka rowerowa jest u nas bardzo popularna, taka turystyka górska, rowerowa, a zatem ta powstała infrastruktura i ta ładowaczka, i te miejsca noclegowe, i to miejsce odpoczynku będzie wykorzystywane przez polskich i słowackich turystów. Jesteśmy bardzo wdzięczni po naszej stronie jeszcze nie mamy tylu fajnych rzeczy, nie mamy na przykład stacji ładowania rowerów elektrycznych, które są bardzo popularne u nas, ale mamy nadzieję, że w kolejnych projektach pewnie to uwzględnimy. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Mamy nadzieję na mile spędzony dzień. Po seminári sa konal výstup na vrchol Krawców Wierch, nachádzajúci sa na hranici medzi Poľskom a Slovenskom, ktorého sa zúčastnili okrem partnerov zo Slovenska a Poľska aj deti zo základnej školy Novoď. Účastníci výstupu boli oboznámení s veľkoplošnou mapou, skladacími mapami, ako aj s použitím mobilnej mapovej aplikácie. Ako darček všetci účastníci výstupu dostali turistickú lekárničku s logom programu.